máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastvené dve základné suroviny, aký sú a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Uplynulý týždeň priniesol neskutočne veľa futbalových tém. V našom podcaste Prvá liga si na ne posvietime. Braňo, rado, vitajte. Ahoj. Ahoj. Začneme svietiť. Nestrácajme čas. Začneme stredou. V stredu sme mali ligovú dohrávku. Slovan zdolal Michalovce. Trnava postúpila v pohári do ďalšieho kola. A v akcii sme mali aj našich dvoch reprezentačných brankárov. Marek Rodák vychytal postup Fulhemu, ale najmä Martin Dubravka po perfektnom, úžasnom výkone pomohol Newcastle vyhrať po dlhých rokoch na Old Trafforde a to nie hociakým spôsobom. Bol to výsledok 3 -0, takže myslím si, že tá streda je taký fajn predkrm pred víkendom. Tak ja som bol v stredu na teľnom poli na tom zápase s Michalovcami a je to jednoznačné. Potvrdil to potom už teda aj víkend, ale začneme to stredou. Je to jednoznačné. Slovan sa nám rozbehol. Slovan sa rozbehol, Slovan hrá vo forme, Slovanu začali hrať výborne ofenzívni hráči, ktorí začali dávať góly a potom ako si poradil hladko s Košicami 4 tak doma zlúpol aj Michalovce 5 -1. a je zrejme, že úvod sezóny, ktorý bol taký kostrbatý, rozpačitý, je zabudnutý, Slovan je v laufe a napriek tomu, že má poharové povinnosti aj v Európe, aj doma a plus Liga, tento raz sa zdá, že tá rotácia tých hráčov a ten nahostený program mu neubližuje, práve naopak. A neby tie nešťastné prehly v Lille, tak by ťahal veľmi peknú sériu úspechov. Som veľmi zvedavý na tento štvrtok, ktorý sa nám blíži, pretože Slovan privíta to Lille doma. A myslím si, že aj samotní hráči cítia, že by sa chceli revanšovať za ten pokazený záver zápasu vo Francúzsku. Tehle pole by malo byť plné. A naozaj tá konfrontácia nášho majstra vo forme proti špičkovému francúzskému mužstvu vo mne vzbudzuje veľkú zvedavosť a veľmi sa teším a dúfam, že slova v nej obstojí a získa minimálne bod. Všetko si zhrnul tak, ako, tak ako si mal, dostaneš jednotku hviezdičkou. Doplním iba, že naozaj je tam tá zmena od tých striedajúcich hráčov a tej rotujúcej zostavy v prípade Belasích. Trener Weiss to tiež vlastne naznačil, že teraz vidí na tých hráčoch, že sú sklamaní, keď sa nedostanú. Majú, do, smutné do tej, oči. majú smutné oči do tej, do tej zostavy čiže v tomto smere Slovanu to vychádza vynikajúco, ťahajú ho aj mladé pušky čo nás nesmierne teší keď sa darí Slovákom mám rád samozrejme hráčov každej národnosti, ale Slovákom najviac tak, samozrejme, lebo je to, je to, je to podhubie pre našu reprezentáciu ale presne tak, mladé pušky sa proste prebudili a, a ťahajú belasých No a čo sa týka Trnávy, tak Trnáva tiež na jednu stranu vytrápila sa v tých dvoch zápasoch, keď to ja zase zhrnem z tohto pohľadu, či v Považskej, v Pohári, alebo aj teraz so Zlatými Moravcami. E, ten káder nie je taký široký ani zďaleka, dokonca majú, majú viacero zranených, čiže na toto momentálne Trnavčania doplácajú, ale nevýsledkovo. výsledkovo. Uvidíme, ako sa to prejaví práve v tej konfrontácii opäť v konferenčnej lige. Dúfam, že to teda nezabalili v tej konferenčnej lige a bolo by to škoda, aby, aby sa stálne, aby dostali nejaký výpras. Ale vidíš toho Azanga, tréner Gašparík mu dal šancu v trenčine, bavili sme sa o tom, Vy, strelil dva, dva góly, podpísal sa vlastne po to víťazstvo, teraz cez víkend opäť zachránil krásnym gólom. No a čo, čo sa týka toho pohára, tak tam sa presadili zase ďalší krídelníci, Ofory krásnou strelou a Daniel. Čiže tam tá konkurencia tiež zjavne na seba tlačí, ale žialno majú väčšie problémy, čo sa týka, jak som povedal, toho kádra. No, uvidíme, či trnava, to, či to zvládne fyzicky, je to nesmierne náročné. Bavili sme sa o tom, že si bol priamo na tehelnom poli, videl si ten zápas, ale bavili sme sa aj o tom, že hráči, ktorí dávajú góly, to znamená Nino Marčeli, David Strelec a takisto aj Čavrič, že by sme ich radi videli všetkých troch na eure. Nino Marčeli je mladúčký, ale teda nesmierne perspektívny a vieme, že trener Kalcona má... Dáva šancu nazvime to tak, že možno slavosť pre tých mladších hráčov a že dokáže im dávať príležitosti. Ak by hral Nino tak, ako v poslednom období, tak si viem predstaviť, že by tú pozvánku dostal. Čo sa týka Davida Strelca, tak on nielenže dáva góly, on tie góly aj pripravuje. A čo sa týka Čavriča, tak ten ťaha 8 zápasovú sériu, či už dokonca 9? 8 zápasovú sériu, keď nastúpil za Slovan, tak vždy dal gól a už gólov 9 v tých 8 zápasoch. Samotný trener Weiss to povedal, že má životnú fazónu. Čavrič momentálne má v Líge 7 gólov na konte a teda tých 9 dal v tých 8 zápasoch súťažných Slovana dohromady. A spomínal si, Marčali urobil super vec. V priebehu 4 dní strel, strelil 4 ligové góly a v podstate už poskočil v tabulke produktivity našej ligy na 10. miesto. Spomínal si strelca. Zdá sa, že naozaj ten návrat do Slovanomu prospel a dúfam, že keď to takto bude držať dlhodobo, že nebude mať povedzme dva zápasy dobre, jeden zlý, ale že zdá sa, že teraz naozaj vychytil formu, Momentálne on je na tom tak, že dal 5 gólov, ale má 6 asistencií. Čaveričovi nahral teraz v Banskej Bystrici, Krásne, absolútne ja. fantasticky pomedzi nohy obrancu, si počkal na ten krok a čavričovi stačilo nastaviť novú a skórovať. Čiže do toho tam je ešte v tej prvej desne produktivity ligy Barcegian, Má to logiku. No tak Slovan je prvý, je už prvý o 4 body. Začal vyhrávať, začal vyhrávať vysoko. Takže tie čísla tým ofenzívnym hráčom naskakujú. A naozaj je to vynikajúce. Samotný Čavrič sa vyjadril, že áno, že on to cíti, že proste ide. Áno, keď ti ide, tak ti ide. A ako si spomenul tú reprezentáciu, no tá žiadosť, pokiaľ vieme, je podaná asi rok Čavričova o to občianstvo. Zaznamenal som potom tom našom minulom podcaste aj také ohlasy, že čo ho pcháme do reprezentácie toho Čavriča, lebo všetci tí zahraniční futbalisti, ktorých sme naturalizovali a boli teda na pár zápasov alebo na nejaké krátke obdobia v našej reprezentácii, tak je nejako veľmi nikdy nepomohli. No ale myslím si, že Čavrič v tejto forme, hádam by to prekliatie neprevzal a ja si myslím, že v tejto forme Čavrič s jeho prehľadom, s jeho rýchlosťou, s jeho, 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 jeho zakončovateľskými schopnosťami by určite bol prínosom. No a, a hovorím, ak by tam teda nebodaj, ešte sa dostali strelec naspäť ten tam bol v tej reprezentácii a marčeli by nebodaj dostal nejakú šancu sa tam ukázať, tak by to bolo aj pre dobrá vizitka, že jednoducho aj z našej súťaže by tam najvyššie boli viacerí hráči z jedného klubu. Plus samozrejme ja Ďerokucka sa, tam je. Ja sa, ja sa na to pozriem tako, tak, takou optikou trošku tej preverenosti tých hráčov a z toho tria je vlastne najlepší na tom Čavrič, lebo on to potvrdzuje aj v tých zápasoch európsky, vonku, ne? Euró, európskych súťaží. Čiže v tomto smere ešte má Nino Marčeli aj Dávid ešte momentálne čo doháňať. Ale zase keby som to porovnal, Davida Strelca si vezmeme s Robom polievkom, tak keď dostal robošancu v Bystrici, čo sme hovorili, že či to bude dostatočné na to, aby to pomohlo reprezentácii tak takú istú šancu by si zaslúžil určite aj Dávid. Takže v tomto smere je to na trénerovi, ako sa rozhodne. A ja, ja im, by som ich tam samozrejme všetkých aj z rovnou polievokou, vždycky tých chalanov, ktorým sa darí, tak by si chcel vidieť v tej reprezentácii, lebo vlastne ten tlak ich posúva ďalej. Ale za mňa, za mňa číslo jeden by bol momentálne Čavrič ako pre tú reprezentáciu. Ja som momentálne to nie je možné ešte. No. Ešte to nie je možné, ale ja nesúhlasím s takým názorom, ak to niekto že prečo by tam mali byť, alebo neslováci, alebo, ale by, by, legionári, alebo jak ich nazvať proste, to majú slovenské občianstvo, my nemáme toľko hráčov, aby sme si tu mohli vyberať, že takýchto nechceme. To sme sa niekoľkokrát bavili aj o mladom Vladkovi Vajsovi, čo je tiež škoda, že tam nie je, ale dobre, už je to uzavretá kapitola zjavne. Ale ja si myslím, že Čávrič by tú šancu jednoznačne mal dostať. A no teraz bude nominačná tlačovka vo štvrtok trénera Kalconu. Tak ja som zvedavý, lebo o tej stravcovej absolútnej pohode momentálne svedčilo aj ten spôsob zakončenia, ako ten gol petičkou klobúk dole. Bola to, bola to naozaj chuťovečka. a uvidíme, aké prekvapenie sa udejú, či vôbec sa nejaké udejú a aká nominácia uzrie svetlo sveta pred tými zápasmi, v ktorých môžeme a máme a musíme speťatiť postup na euro. V podstate už doma s Islandom nám k tomu stačí bo tak som zvedavý, že akú zostavu, akú nomináciu namieša vo štvrtok talianský tréner Kalcona. Ešte jednou myšlienkou k gólom Slovana. Trénerovi Vajsovi určite nerobí radosť len to, že jeho tým ťahá šnúru víťazstiev, ale aj to, akým dominantným spôsobom to slovanisti zvládajú a najmä, aké krásne góly dávajú. Ty si spomenul Davida Strelca, ale spomine, spomeniete si určite ten, na Lovatov nádherný gól, alebo tá, tá šupa z, ja neviem, z 30 metrov, alebo aj Čavriš dáva nádherné góly. A teraz aj ten Marčeli, ten, ten, ten druhý, keď ja, je z ten druhý gól ešte tam ma strašne zaujalo. Marčeli rozohral roh a sám si ho aj zakončil. Takže to bola, to bola jeho teda... druhý gol, ale, ale mňa upútal ten prvý gol práve, že jeho na 2-1 to dával, lebo vlastne Hruška vyhadzoval Loptu a myslím, že Lichy ju tam veľmi dobre v strede pola predskočil super, ale následne tá kombinácia na jeden dotyk, tých strede pola Čavrič, Strelec, Marčeli, ak sa tam po vymienianí Loptu ako tam tí hráči Banské Bystrice, samozrejme, oni boli v útoku, čiže neboli tak, tak skoncentrovaní a rozostavení, ako by sa patrilo, ale Slovanisti to zahrali neskutočne. A marčeli už iba vlastne, už iba, iba, umiestňoval tú loptu, ale tá akcia bola fantastická. Pozerali sme Manchester City, teraz ten mladý Belgičan Doku, ako si tí chalani krásne, aj keď tí spoluhráči majú na sebe veľa, veľa superových bráňacích hráčov, dokážu si v malom priestore naraziť tú loptu a sebavedomo proste vbehnúť, samozrejme je tá kvalita niekde inde, ale toto mi veľakrát, minule sme, u nás chýba, minule sme žiadali streli z diálky, prišli, padli krásne góly, teraz sa mi ponúkali v tých zostrihoch, boli krásne veci, ale ako keby tí hráči ako náhle už sú pred 16 mali záklapky a videli iba bránu, ale tam sa ponúkali dve, tri možnosti spoluhráčov. Ehm, možno, že ešte toto by sa dalo zase niečom vylepšiť. A tu ten Slován to v pri tejto akcii parádne a krásne predviedolo. To, bolo, to bol neskutočný gol. Bavili sme sa aj o rotácii hráčov, takže do brány sa nepostavil Borian, ale dostal príležitosť Trnovský a takisto už nastúpil, aj keď len na polčas Vladovajs. Vidno, že ešte mu tá herná prax chýba, ale je to veľmi dobrý signál. Si myslím aj pred nielen ligovými zápasmi, ale aj pred európskymi. Spomeniem, ešte vrátim sa tým pádom k tej strede, tým slovenským rankárom v tých anglických kluboch, ktorí sme 8, potom vynechali a preskočili. Rodáka som nevidel, ale videl som samozrejme Maťa Dubravku proti Manchester United, čo teda to mali nesmierne ťažké na Old Trafforde. A New, no tam nabíže pol roka bol. Newcastle mm. to zvládol fantasticky, aj, aj si čo to vypočul, ako potom následne povedal, ale užil si to a nemal jednoduchú situáciu, lebo tých zákrokov možno nemal až toľko, ale boli, boli ťažké, dôležité a jednoznačne podržal svoj tým, čiže ukázal, že je to správna jednotka pre našu reprezentáciu a ukázal a potvrdil, že by si určite zaslúžil viac šanci aj v tom Newcastle. podľa tých vyjadrení, ktoré mal... To vyzerá, že asi, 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 asi už v zime možno že aj, aj zmení to pôsobenie, lebo chce chytávať a mal by chytávať, blíži sa euro, on musí byť rozchytaný pred tým, pred tým šampionátom. Aj keď v on... portugalskom ukázalo, že nemusí ale, ale, ale mal by byť. No, no bolo by horšie, keby začal chytávať a v reprezentácii by výkonnosť išla dole. No, to by, to, to, v každom to by bolo... prípade on nemôže už viac urobiť, pretože či už v reprezentácii, alebo teda aj v týchto pohároch, chytal síce prvý pohárový zápas, ale odchytal skutočne bravúrne. Tam boli jeden zákrok lepší ako druhý a ja som si tie jeho zákroky normálne mal, neviem. No? Mal, mal dva mega kľúčové, ale mal ano, tam to samozrejme. Ja len verím, že Matevi tá farma vydrží a jednoducho už na tehelnom poli s Islandom. Proste tiež pomôže k tomu, aby sme sa už teda tentokrát v domácom prostredí mohli tešiť Ej, z postupu na vrcholový turnaj. Vrátim sa teda k tej lige. Mňa strašne zaujímalo, potom ako Slován vyhral v Banskej Bystrici 4-1 a vlastne si na čele pred Žilinou vybudoval 7-bodový náskok. Či Žilina dokáže zareagovať, lebo nemala vôbec ľahkého súpera. Hostila doma pod Brezovou, či dokáže zareagovať a o tie 3 body poskočí naspäť k tomu Slovanu a ten rozdiel bude 4-bodový. No a nehralo sa, v podstate hrali sa 3 minúty toho zápasu, od ktorého sme čakali dobrý futbal, lebo sú to dobré naše ligové mužstva. No a pozeral som ako puk. Čo sa tam uvielo? Okay. Oh, oh, no ja nemá, som ne... z toho mal, okay. ja mal ja hokej. Okay. Ako <laughs> Slavkovský. <laughs> hovoríme hovoríme slavkovský. samozrejme o veľmi Jamborom, diskutabilnom gole. verdikte rozhodcov. Jan Bordal, gól po parajovej prihrávke, to znamená prihrávka súpera. Nechcenej prihrávky proti to. Tam no. sa špekulovalo o tom, či to nebol defenzívny zákrok, ale defenzívny zákrok 60 metrov od brány uh, jednoducho nemôže tam nemá byť. Tam nebolo čo špekulovať. Tam nebolo čo špekulovať. V súd strede Iriska bol súboj, v ktorom možno Paraj aj fauloval, ale hra prerušená nebola. Loptu zasiahol on, zasiahol ju tak nešťastne, že proste vysunul útočníka Supera Jambora a Jambor dal gol. Najväčší paradox na tom bol, že následne ešte aj Žilina rozohrávala, čiže ak to mal, mal bolo posúdené ako offside, tak samozrejme by musel rozohrávať tým Podbrezovej, čiže tá, tá, tam sa to tak prekrútilo a logiku to nemalo, ale sám samotný Jambor po zápase vlastne v rozhovore priznal, že sa mu bol rozhodca odvaru ospravedlniť a zobral tú vínu na seba, že spravil proste chybu. Bola to ľudská, ľudská chyba, ľudské zlyhanie. E, no, zbytočne sa... No, stáva sa to. Aj ty si niekedy zlyháš. No som. dobre, ale 4 minúty sa nehralo za prvé. Bola <laughs> moja žena. 4 minúty sa nehralo. Pozerali sa na to správa, zľava, ja neviem, z hora, z dola. Rado, Rado, Dobre, nemôžu. Ešte raz, ale Keď som nezlíham. <laughs> Až tak to nie. nie potom, mi, vysvetlíte pointu celého varu, akože kedysi skutočne sa bralo do úvahy, že útočiaci hráč, pokiaľ je tá situácia Marek, vraničná... ja všetko, všetci to vieme, všetci si tomu rozumieme, úplne zbytočne to rozoberáš. Proste spravil chybu. A že to zrovna ty takto dáš, lebo ty si bol vždy proti tým rozhodcom. <laughs> Však ale keď si to prizná a vráti sa to, tak čomu budeš nakladať viacej? Ale, on, nakladať... Vedel, že, on vedel, že v sobotu to pohnojili anglickí rozhodcovia, rozhodcovia. za no tak chcela by... A, a ty teda to, mali podľa mňa ešte... To bremeno nebolo iba na nich tak zobral si kúsok aj na seba. Tento to aspoň jednoznačne povedal. Urobil som chybu. Prečo ten, tá, ten myšlienkový pochod u nich bol taký, že či to vyhodnocovali ako možno prihrávku vlastného teda spoluhráča, či to, neviem, neviem nevieš, hovorím, či to vyhodnotili ako fáu, že to, ale ani to neodpískali predčasne. Proste nevieš ten myšlienkový pochod. Urobili chybu, zbytočne sa k tomu vrácať. Jasné, no len je to dostane, taká... Podľa všetkého dostane trest, ale pre mňa je dôležité a, a, podľa mňa pozitívne, že si tú chybu priznali. Po zápase prišli s tým, ospravedlňujeme sa, prišiel mladý Jambor, prišiel Logol, ktorý mu môže možnože že aj chýbať. A no ešte mali oporú. spekla šťastie v tom, že Žilina vyhrala ješte, ten zápas. Aj, ešte, lebo ak by Žilina ten zápas nevyhrala, uh, tak by tie vody boli... Súhlasím, čiže v tomto smere riac. všetci si povedali, ľudský, ľudská chyba, ľudský omyl. Bereme to späť, zápas to nakoniec neovplyvnilo, Žilina vyhrala, aj keď vrátim sa k tomu Podbrezová mala samotný tréner Žiliny priznal, že nevedeli, že aké veľké problémy s so zostavou, doskladaním. A opäť ma tá Podbrezová milo prekvapila, že sa nestiahla, nebránila. Druhý Cúha polčas, futbola. druhý polčas proste toto to hrozilo, vyzeralo, že vyrovnajú ako klobuk dolu, mne sa, mne sa ten Mančaf a ten tréner s tým prístupom, mne sa to neskutočne páči. A Žilina takisto samozrejme, však na, bola radosť na to pozerať. Tak nie nadarmo Žilina a, a Slován no, dali po najviac gólov spomedzi všetkých tímov, 32 a je vidno, že chcú hrať futbal, chcú baviť divákov, chcú byť ofenzívni a hoci Podbrezové ten prvý polčas absolútne nevyšiel, no, tak do toho, hladali druhého, hladali do toho druhého sa, sa obuli. Tréner z povedal, že tam sa netrafil do zostávy, ale práve v súvislosti s tým, že ju mal celú rozbitú, ale potom, potom to upravil. Ale bavíme sa, že áno, góly padajú po chybách a Podbrezová urobila dve a zbytočné, lebo pri prvé neviem, prečo Horavec toľko váhal, že tú loptu mohol veľmi rýchlo na kraji vyriešiť, ešte na polovici ihriska prakticky. No a pri druhej Lúdha, tak to je to, že... Vyžaduje sa od brankárov konštruktívna rozohrávka a potom to niekedy takto vyzerá. No, ale, cest, ale, cest, tak cest, ale, nie. ale klobúk dole. Ale Bartoš ho zašiel parádne. Teda. Ešte stále to vedel aj bodlom do, do kraja, to je jedno. Zdálo sa to vyriešiť, samozrejme nám sa, nám sa to ľahko komentuje, ale dalo, určite sa to dalo lepšie vyriešiť. Ale klobúk dolu aj pred minárikom e, garantujem, že 9 z 10 a možno aj 10 z 10 iných by to kopali podkopávali nártom, by hľadali tú loptu, dať odtiaľ placírkov, krásne e, obalovačku po zemi, takúto presnú, ako klobúk dolu, že to, sa rozhodol to takto vyriešiť a mne sa, to, mne sa to veľmi páčilo. Tento to je moment. sila, že ako obranca dal dva goly v tom zápase, <coughs> čiže, alebo defenzívny hráč. Defenzívny hráč, ale, ale hovorím, obi, obi, dvoch tam nabiehal a, a bol tam, koledoval si doslova o to a vyplatilo sa mu to. Vráťme sa ešte k tým problematickým rozhodnutia Amvaru počas víkendu. V zápase Arsenal Newcastle, respektíve Newcastle Sládzom. tam Havertz zrámoval neskutočným spôsobom hráča Súkvila. V poriadku, ale teraz ten to paradox, dostal dosta, dosta žltú to, čo kartu. To, sa dialo tam v tomto zápase, naozaj oni to povedali, dobre, že to bol návrat od 90 rokov, to je jedna vec. Ale v 90 sa to bralo ako, že to je súčasťou Folklor. anglického folkloru, na ostrovného futbalu a ak bolo spadla žltá karta, tak ak. Takže... Až, keď bola, až keď bol vynesený zo Áno, Ale i, už sme niekde inde. Máme VAR. Aj v Anglicku ho majú. No a čo tam s ním vedia navariť v tom Anglicku, tak to je niečo neskutočné. Lebo v tomto tam, zápase... majú, tam majú odvar. Už sme sa no, o tom tam majú odvar, lebo to, čo oni popredvádzali v tomto zápase, koľko hrubých chýb, napriek tomu, že tam ten VAR je to bolo veľa aj na 5 zápasov. Tam bol paradox, že Havertz dostal žltú kartu, hoci mal byť z fleku vylúčený a protestujúci mm. hráči Newcastle v tom momente dostali tri žlté. To znamená, že ten Arsenal to ešte de facto vyťažil, pretože supera zaťažil troma žltými trestami. Tam bola situácia, keď ten hráč Newcastle dal lokťom dozadu, do krku. Obiehal, obiehal, obiehal proti... náschval ho normálne, mu bombu, to bol, lakťovku bez lobty, do, krku, nič. Na to ten istý po prvúčení hry napálil loptou hráči Arzenalu zase nič. No a o tom góle to škoda hovoriť. Čo? Gordon dal gól potom, ako Joël linton vyslovene rukami pred sebou poslúčil no bráňaceho Gabriela a nehovoriac o tom teda, že uh, Lopta fakt asi bola celým objemom mimo ihriska, čiže pri jednej akcii dva veľmi sporné momenty, ja sa Artetovi ani nečudujem, že bol rozčarovaný, smutný a nešťastný. Aj keď teda hovorím v prvom polčase ten VAR bol jednoznačne proti Newcastle. Ale nemalo by sa to stávať. Čítal som taký teraz zaujímavý rozhovor so šéfom Českej komisie rozhodcov a on tam spomenul zápas z party s so Osláviou, kde vlastne, keď hráči nechcú hrať futbal a chcú bojovať, tak ten rozhodca môže podať akýkoľvek výkon, bude to vyzerať zle. Pokiaľ tí hráči chcú hrať futbal, tak potom tie chyby rozhodcu sa tak inak berú, lebo vlastne pokazil ten zápas. Ale takto si tí chalani vlastne kazia ten zápas sami. A ten rozhodca ako keby iba to tam môže sa snažiť nejakým spôsobom zachrániť, ale väčšinou sa to nedá. Ak dva týmy nechcú hrať futbal a chcú bojovať, čo bol aj tento prípad, áno, tento dovaril krásne, hlavný rozhodca asi tiež ho nebude pochválený, ale proste mu to neulahčili tie týmy, lebo tí tý išli po, po sebe neskutočne. A ja si tiež osobne myslím, že tam mali byť vylúčenia bez debaty. A ten gól nemal platiť, lebo mm -hmm. ak, ak, dobre, beriem, ak nemali preukázateľný dôkaz, že lopta bola vonku celým objemom, v poriadku ale Jolington obidvoma dvoma rukami Gabriela na Brankovej čiare, ako tam, tam nebolo podľa mňa o čom toto nebolo ani, ani na, pri Angličanoch, ktorí sa vedia o seba nebolo to, že, že by, oprieť, vo výskoku ale, klasika, ale... Tuto to boli, boli, ruky evidentné, ten odletel, lebo aj, aj ani to nezahráš, keď to chceš aj nasimulovať, tak sa ti nepodarí proste v tej, v tej, chvíli presne prehnúť to, to mal byť jednoznačný fal, Vár to mal jednoznačne posúdiť. Na odľahčenie teda aby sme si povedali, že Arsenalu počas víkendu išlo, tak mladý tým do 18 rokov mal cestovať do Brightonu, ale šofer sa pomýlil a zobral ich do Bormusu, čo je 150 km ďalej. A tým pádom samozrejme zápas museli teda zrušiť a tréner Jack Wilshere, čo trénuje 18, bol asi veľmi prekvapený, keď zistil, že nachystal svoje mužstvo a No vidíš, a teraz, a teraz, komu budeš nadávať? Ľudská chyba. <laughs> Šofer. si Chlapci slad... šli asi, ale aj tréner očividne prvý raz, keď ne, nevideli kam idú, lebo keby si ma, mali sú so do a vezieš ma do Prahy, tak si to asi všimne. Počúvam, nehovor mi, ja to stále hovorím, keď, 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 idú, keď, idem s deckami v aute, oni nevedia, ako idú, lebo sú furt neustále na mobile a títo v tom autobuse, to bolo podľa mňa to isté. Proste boli na mobile, akým zistili, kde sú, nemajú šancu na to prísť udalosťou víkendovou na našich trávnikov bol návrat Jana Kozáka mladšieho do našej ligy. Veľmi ťažký súboj ho čakal hneď na úvod. Košice nastúpili proti Dunajskej strede, no a Jano Kozák sa chcel spolahnuť aj na svojho spolahlivého a skúseného brankára Putnockého, ale zjavne to bol zlý krok. Kira tentokrát príležitosť nedostal, išiel tam Putnocký a z troch dva góly podľa mňa na jeho Tak brúk. zlý krok, je, vieš, to, môžeme to takto. Jednoznačne, keď sa potrebuješ nejakým spôsobom odraziť od dna, tak použiješ skúsených hráčov. Putnocký je oveľa skúsenejší brankár. Ťažko môžeš predpokladať, že nakoniec tie chyby správy, takýto hráč. Podľa mňa sa rozhodol správne. Obidva tie momenty, keď sa bavíme o prvom a o treťom góle, išli určite aj na jeho vrúb, lebo tak ako povedal Janokozak, tá hlavička nebola ani prúdka, bola síce pekne umiestnená, ale brankár brankár by ju mal dosiahnuť a hlavne pri tom treťom gole. Niekedy ten brankár chce urobiť niečo navyše a potom vlastne vyzerá sám ako koreň. Už som to niekoľkokrát spomínal, že mám pocit, že on chcel, on chcel aj pri tom prvom góle už trošku dopredu vybiehať, čítať tú hru a hlavne pri tom treťom bolo vidieť, že ide, ide na ten center. Žiaľ, on chce pomôcť tomu týmu, ale v konečnom dôsledku sa to otočí, tam bol pro, otočí zlonovi, proti tam nemu. Tam ten prvý gol hlavne. Uh, ale áno, v tejto situácii si myslím, lebo ani Kira nebol úplne oporou, ale tiež to nemal jednoduché. Pozor, tá defenzíva horí tých Košíc. 32 gólov najviac pomedzi všetkých. Takže tímov. v tejto situácii teraz bude ťažké, ako sa rozhodne e, tréner Kozák, že či vlastne podrží toho Matúša ešte a dá mu šancu, alebo... alebo no nie. No. Chválili sme Minárika ako obrancu a v tomto zápase treba pochváliť iného obrancu, Anzuana. Dva krásne góly a bol absolútne dominantným hráčom. Ja neviem, či on je obranca, že ten tam lieta všade. A, ale dobre, <laughs> ten má. Je po mý, ten je toho a je plus teda mal aj asistenciu. Áno, na áno, áno. Kapitán potiahol svojich krásne teraz na všetko, aj kapitánom. No Hej. a Adio Gula, ktorý už sme sa o ňom bavili, že či má, alebo nemá tú stoličku tu, už môže, tu, tu my, sme, my sme sa o tom bavili, môžem to povedať aj naplno, a ja si za tým stojí, mali sme dva overené zdroje a platí to tréner Gula. Jeho osud v Dunajskej bol spečatený, za tým si stojím. Nikdy sme nepovedali, že bol odvolaný. To, to sme nepovedali. Povedali sme, že bol spečatený. Zhoda istých okolností priniesla to, že na tej lávičke pokračuje. Samozrejme, v Dunajskej to asi ťažko niekto potvrdí, ale tak informácie sú a vieme o nich. Tak Dunajská strada vyhrala 3-0 a je tu opäť to, čo sa bavíme každý týždeň. Ten koniec tabulky, to koncové svetlo, tam svieti u nich stále viac a viac a nevidím nejaký reálny predpoklad, že sa z toho nejako budú vedieť zázračne vyhrabať. Samozrejme, Košice sú ten tretí, myslím, že to bola šiesta prehra po sebe. No neviem, či nie je 8 náhodou. Mm. No, Kulígová. Neviem, neviem. No, no, toho, a, no a prekvapujúco, čo sme neboli zvyknutí v posledných rokoch, Ružomberok sa nám tam e, tiež nejakým spôsobom dosť výrazne moce, na myslím 13 bodov, a tiež že je to také, také všelijaké z jeho strany. Čiže takisto ako tých, čo sme chválili, tých horných, tam trošku strácať ich Trenčín. Uh -huh. Asi aj tá Devinská mu nepomohla. Nedá, nedáva a... góly, no. Prestalo a... prestal mu to padať. A z posledných vlastne štyroch zápasov a z možných 12 bodov získal Trenčín iba dva body za dve remízy a tým pádom sa z toho čela, kde ešte nedávno bol, už prepadol nižšie, tak o, som opäť, ale poviem, je mi sympatické, či to počuješ od trénera alebo aj od hráčov po zápase, že chcú ísť stále rovnakou cestou, lebo tomu veria. Kmeď sa takto vyjadril po zápase, a, ale tu treba povedať aj takú vec, že vozi nemá zázračný, zázračný má, zákrok, zároveň so záverečným hvízdom sa dá povedať, že tam ten trenčín v podstate remizoval, ale kľudne mohol prehrať, nehovoriac ale o tom, že tam mali aj trenčania dobre príležitosti. Ten zápas sa nemusel skončiť zďaleka 0-0. Bolo to, čo, si, čo, čo, sme aj videli, ten z Ostrých, tak asi by tomu svedčalo viacej 3-3, alebo proste keď už remiza, tak aspoň s nejakými, nejakým, nejakými gólmi. Ale hovorím, Trenčín stále sa snaží o ten ofenzívny futbal a bude to iba podľa mňa iba chvíľa, moment a zase ich nakopne nejaký gól A myslím, že Trenčín v tej hornej šeske nebude chýbať a naopak, že ešte tam, ešte tam poriadne, Podkúria a potrápi. Čo sa týka Ružomberka, tam do toho, do toho až tak nevidím. Už minule som sa vyjadril, že mne sa nepozdávali tie trénerské výmeny, ale to si musia oni vyriešiť momentálne. Tá hra teda nie, nie je bohujaká a tie výsledky tým duplom. Poďme rýchlo do zahraničia. Jirka v Drese Pozne zložil Sláviu. Viktorka vyhrala 2-1 a takisto sa darilo Benešovi, ktorý dal rozhodujúci gól Hamburgu proti Magdeburgu, takže máme aj takéto golové ohlasy zo zahraničných trávnikov. My sme mali zapnutý včera ten zápas Slávie s Plzňou a tiež momentálne aj Sparta sa herne trápi, Slávia sa herne trápi, ale tréner Priske to aj, aj naznačil, že dôležité je v takých okamihoch dosiahnuť to víťazstvo. Slávia ho mala, dá sa povedať, bola k nemu blízko, ale Plzeň fantasticky zvládla ten taktický boj, nepustila Sláviu do, do nejakej otvorenej hry, vynikajúco nabehali už aj, aj tréner Koubek, 71-72 rokov, o ktorom si už mysleli, že prakticky patrí do dôchodku, proste vymyslel vynikajúcu taktiku, dal tam behavých hráčov, medzi akých patrí práve aj Erik Irka, niekoľkokrát sme sa o tom bavili, že on tento fyzický fond, rýchlostný fond má, Áno, má, to má, má, má obrovský, len sa proste málo presadzoval. Možno, že potrebuješ dozrieť a dostať dôveru, príležitosť od trenera. Trezu dostáva, striela góly, 4 góly, striel v tejto sezóne, teraz striel 2. Obidva vlastne dostáva fantastické lopty za obranu. Jeho nábehy boli milimetrové, ani raz sa vlastne nevystavilo do offsideu. Čiže to je opäť, pre nás je to iba fantastická správa, lebo ten potenciál sme, nikdy sme ho nespochybňovali, len proste keď dehrávaš, sedíš na lavičke, tak ťažko môžeš potom v tej reprezentácii nejakým spôsobom. No, Tam je zaujímavá situácia teraz vzniká, pretože na tej poslednej nominačnej tlačovke pred tým posledným dvojzápasom, no, no, no. keď sme sa na Jierku pýtali trénera Cowconu tak práve vyzdvihoval tieto jeho fyzické a rýchlostné parametre, ale povedal aj to, že on by pre nich mohol byť alternatívou na kraj obrany, na pravý kraj obrany, áno, že tam by si mohol počítať, lebo že je tam využiteľný vďaka tým svojim parametrom. No, teraz dal Erik dva góly, tak som zvedavý, že akým spôsobom bude s ním teraz počítať akože ďalej, ale samozrejme... No ale teraz hral na pozícii krídelníka. Áno, teraz na pozícii krídelníka, presne tak. No takže som zvedavý, že týmto smerom, ako to bude. No a BNŠ asi spomínal, no BNŠ, keď si zoberieš tú tabulku produktivity druhej Bundesligy, síce nie je už jej najlepší strelec, ale je jej najproduktívnejší hráč. Má myslím 7 plus 5, čiže je najproduktívnejší hráč druhej nemeckej Bundesligy, Hamburg je vďaka nemu druhý. No a teraz som tiež zvedavý, že akým spôsobom bude v tom dvojzápase BNŠ využitý, aký časový priestor na ihrisku dostane. Mm -hmm. Teraz sa menej darí aj keď Duda hráva. Dudovi z... No, tá Verona, tá z, je vybavená. Však Práve so Suslovom, Verone. Čiže aj toto. Mal by si mať nejakú istú psychickú hernú pohodu. Títo Chalani ju nemajú. Ale Duda napríklad v posledných zápasoch ale ukázal v reprezentácii slušnú formu. Takže bude, bude to mať tréner Kálcona ťažké, ale, ale dobrým smerom. Pre nás dobrým smerom, lebo proste musí si vyberať Chalanov, ktorí majú formu a ktorí sa predvádzajú. Ten Chalazom sme... vlastne vyhral 26. augusta posledný krát, keď dal Ondro Gol. AS Rím zdolali a oni odvtedy, myslím, že získali dva body za dve remízy a všetko ostatné majú prehry. Včera prehrali doma s Monzou 1-3, čiže tam to musí byť teraz ťažké. No, Sú v zostupu. dokonca Salernitana Dömberová sa dostala posledná. hore pred nich. Ona je, nie? Uh, nie? Nie. Ona... 4 body má, posledná je. Posledná je, Salernita dole, dole. dole. Určite. Na 100%. Dobre, chlapci, tak potom Kaliari sa nám Kaliari, Kaliari. trošku akože zobúdza, tak beriem späť a ďakujem poďme ešte na záver do Bundesligy kde bol veľký šláger Borussia Dortmund Bayern Mníchov. asi málo kto čakal že sa to skončí takým jasným víťazstvom Bavorov 4-0 pričom hetrik zaznamenal to je sila. Harry Kane to je sila. tretí Hetrick v desiatom ligovom zápase, 15 gólov to sa nepodarilo ešte nikomu v Bundeslige je... za 10 kôl dať 15 gólov to proste ten chlap, to je mašina na góly a to, ako, no proste to, rados, radosť sledovať, ešte ako a keď tie goly on dáva? Hlavou, nohou, spolky hryska, Proste vyhodnotiť tú situáciu vždycky dobre a hlavne naozaj ten jeho timing a ten jeho prehľad pri tom zakončení, to, to je fantázia. On keď sa dostane k lopte, jednak je rýchly na, na tú svoju postavu, jednak je veľký, nedokážeš ho od tej lopty nejakým spôsobom dostať, je, je, má, má vynikajúce pohybové parametre, no, klobúk dolu, ja som len smutný z toho že opäť po takomto zápase na seba musí strhnúť všetku pozornosť tréner Tuchel, mm. ktorý v pozápasovom rozhovore si strhne mikrofón, lebo v týždni prehrajú so Sarvikerom treťoligovým, a on si myslí, že ich asi treba chváliť hneď, ale jeho hlavne treba vyzdvihnúť a on si musí zožať, namiesto toho, aby sa tešil s tými chalanmi, že aký výsledok dosiahli, tak opakujem, musel, musel na seba strhnúť celú pozornosť v priamom prenose a odkázať do štúdia Lotarovi Mateusovi a Dietmarovi Hamanovi, že aký on je veľký a čo si to oni dovolujú jeho kritizovať. Lotarovi Mateusovi... Myslím, myslím, že, myslím že, že chlapec si trošku No A ja to, toto sú veci, ktoré ja neznášam. Neznášam, lebo naozaj mali by sa tešiť spolu z víťazstva a z veľkého úspechu. Víťazstva Bayernu sú z môjho povi, pohľadu povinnosť. A keď ho dostaneš no, na, ihrisku Dortmundu a takýmto spôsobom, tak jasne. sa tiež. No, ale jasné, že to, to, čo predviedli, že vypadli s treťoligovým Sarbrukenom, tak to je a pre ten Bayern. Je polovice, polovici tretej ligy, je, čiže to sa, sa vôbec nebáme o tomto. To... Dobre, a končíme, lebo mám pikošku, jak... Ja som sa bál, bál som sa, ale poď. poď. Mám pikošku, jak hovado, no, bizar, ale neskutočný. Zápas, zápas, poslednej ligy českej, volajú to tam, že prales. Čtvrtá třída, Tej je sokol u a to ešte nie všetko, pozor. Neviem, kde hral, to je sokol libochovaný, alebo jak to tam, je, neviem, počúvajte. 82. minúta, zápise, žlté karty kompletné, všetkých 16 hráčov aj vrátane lavičky. Zápis, môžem vám to potom ukázať. A čo spravili? Fantázia. Čo spravili? prehrávali 0-6. Strelili gól, všetci si vyzliekli tresy a z lavičky vybehli na ihrisko. Tak vlastne rozhodca udelil, udelil, tresty za vyzlečenie dresov a za to, že náhradníci vbehli na ihrisko. Všetci dostali krásny zápis, prehrali 2-6, ale e, opäť poviem... Na to vyhrali, nie? Preto to, má, ten futbal baví, že si dokážu urobiť srandu aj v takejto situácii a... Krásne, krásne. Dávam opäť do pozornosti. Pozrite si to. Tak tešíme sa na Pikoške aj budúci týždeň. Tento týždeň sa tešíme predovšetkým na pohárové zápasy Trnavy a Slovana Bratislava. No a cez týždeň klasický Liga. A o týždeň si to takto znova celé rozoberieme. ani díky, čaute. Ne, nezabudnite, to je Sokol u Pohlavy. Pekný pondelok všetkým. Pekný týždeň. Nech sa darí všetko dobré.